Ako sa blížime k majstrovstvám sveta v hokeji 2024, oči fanúšikov z celého sveta sú upreté na tým Slovenska, ktorý sa chystá na tento globálny súboj so silou a odhodlaním napraviť chyby z minulého roka a dokázať, že patrí medzi svetovú hokejovú elitu. Potom, čo rok 2023 priniesol zmiešané pocity a nevyužité príležitosti, je čas na nový začiatok a možnosť napísať novú kapitolu v histórii slovenského hokeja. Rok 2023 nebol pre slovenský národný tím jednoduchý. Hoci boli momenty brilancie a tým ukázal, že má potenciál prekvapiť aj veľmoci, nedostatok konzistencie a chýbajúca finálna razancia v rozhodujúcich momentoch znamenali predčasný koniec. To však nezlomilo ducha tímu, skôr naopak. S novým rokom prichádza nová stratégia a zrejme aj nová dynamika v kabíne s cieľom opraviť minulé chyby a vrátiť Slovensko na hokejový vrchol. Tréneri a manažment sa po minuloročných skúsenostiach rozhodli pre zmeny v zostave s dôrazom na mladú krv a hráčov, ktorí v uplynulej sezóne bodovali vo svojich ligách. Dôraz je kladený aj na psychickú odolnosť a taktickú flexibilitu s cieľom lepšie reagovať na nečakané situácie v zápasoch. Bez pochýb, každé majstrovstvá sveta prinášajú so sebou obrovskú výzvu v podobe tradičných hokejových veľmocí, ako sú Kanada, Švédsko, Fínsko či Rusko. Tieto tímy vždy patria medzi favoritov, vďaka ich hlbokým a talentovaným kádrom. Na druhej strane, rok 2024 môže byť rokom prekvapení. Tímy ako Česko, USA a dokonca Nemecko ukázali, že hokej sa vyrovnáva a nikoho nemožno podceniť. Slovensko má potenciál stať sa tmelom prekvapenia. Kľúčom bude disciplinovaná obrana spolu s využívaním rýchlych protiútokov. Taktiež spoľahlivý výkon brankárov bude nevyhnutný proti ofenzívnym silám súperov. Nemenej dôležitá bude aj podpora fanúšikov a silná tímová morálka, ktorá môže rozhodnúť v tesných zápasoch. Majstrovstvá sveta v hokeji 2024 sú pred dverami a Slovensko stojí pred možnosťou ukázať svetu, že patrí medzi hokejovú špičku. Cesta k triumfu nebude jednoduchá, no s kombináciou mladosti, skúsenosti a nezlomného tímového ducha má Slovensko všetko, čo potrebuje, aby si vybojovalo miesto na hokejovom piedestáli. Teraz zostáva len čakať, ako sa tieto ambície prejavia na ľade, keď sa svetová hokejová komunita znova spojí, aby svedčila o tomto vzrušujúcom športe. Slovensko, je čas ukázať, čo v tebe je.